každý človek si v živote určí nejaký smer ku svojmu cieľu, ku svojmu snu. Mojím snom je hudba. Teda dopracovať sa niekam, kde sa ja stanem súčasťou hudby a hudba súčasťou mňa. Volám sa Mária Reháková, mám 19 rokov a hre na priešnú flautu som sa začala venovať už ako 10-ročná. Spočiatku ma očarila krása klasickej hudby, no v poslednom období ma svojou slobodou, voľnosťou a aj nesmiernou náročnosťou úplne pohltil jazz. Preto som sa rozhodla ísť ďalej týmto smerom. Bola som prijatá na prestížnu vysokú školu Guildhall School of Music and Drama v Londýne, kde budem študovať práve jazzovú flautu. No štúdium v Londýne je nesmierne finančne náročné, hlavne pre rodinu so 4 deťmi. Preto by som vás touto cestou chcela požiadať o akúkoľvek finančnú podporu, ktorá mi pomôže ísť za svojím snom. Vopred vám ďakujem.